vlastne my vás privítame tu všetkých, na takom, ako vidíme na baneri, 0. ročníku amatérskych pretekov pre domácich mážnosťov. Veľa sa rozpráva o tom, že nám psi robia zle, psi nám robia dobre, my vieme, čo nám robia psi a chceme urobiť aj takú vec, ako sme robili teraz, také mini preteky, ktoré by mali takú nultú, teraz tú tradíciu naozaj, alebo ten začiatok tej tradície, a aby sa do budúcna naozaj aj mesto, aj naši susedia, ktorí nemajú psov, na nás pozerali trošku ináč, že tí psi nie sú na obťaž, nerobia okolo blokov a neviem kde všade bordel, ale vieme, že sú nejaké hranice pre tieto chovateľské účely, alebo ako to nazvať, že naozaj tie extamenty aj zbierame, my tu máme, všetko popracujeme nakoniec. My sme vám ukázali ukážku už s vycvičeným psom, nemeckým ovčiakom. Ako sa volá Milan pes? Jackom. Jack. Je to 3-ročný nemecký ovčiak. Má 2 skúšky spravené už. A chodí do psíčkarskej školy a my psíčkarskú školu máme hore teraz nad Renautom. Kto má záujem, môžete prísť každú nedeľu o 9. hodine. Privolaj psa. Čiže to je privolanie za pochodu, zastaviť, stáť. Čiže pes odbehne a na povel ďalší k nohe, sa zaradí k nohe. Ďalší spôsob je privolanie tumne, čiže sa to nízko pustím, daj mu voľno, privolaj si psa, pes príde pred psovoda, sadne si a k nohe a na ďalší povel sa pekne zaradí. Čelom za, Jack k nohe. pes takto krásne sa musí točiť, vpravo bok, Nohe. čelom zad, Jack k nohe. zastaviť, stáť, Nohe. vliavo bok, Nohe. čelom zad Jack k nohe. a ešte raz čelom zad. Jack k nohe. Takže na budú... Staň. Posadíme. Sadni. Dobre. A teraz dávaj sobie. Jahni. Postav ho. Vstaň. Posadí. Sadni. Psovi môžeš dať Jack. ľahni. Posadiť ho. Postaviť. Jack. Posadiť. Odložíme v Ľahni. ľahu. Čiže pekne odložíme. Sadni. Dobre, teraz odložíme v sede, pochodom chod. Nohe. Sadni. Sadni. Za pochodom chod. Nohe. Odložiť stojí. Stoň. Čiže pozdíte aj stojí. Postaň za... A po. Pekne ho donesie a predstavne si pred majiteľa alebo pred psovoda. Na ďalší povel pustíte raport, odovzdá a na ďalší povel sa zaradí K nohe. nohe. Čelom zad. Jack k nohe. A títo psi aj na povel štekať. Dajte mi zaštekať. No pozor, pozor. Pozor. Zadrž. A keď odbehne, pustíme sa. Zadrž.
šikovná, veľmi šikovné oko. Šikovnúčky ako ste? Nie. S tebou asi nepôjdem do tých tam nevieš. Musím naučiť. Najťažšia prekážka. To bola príprava. Super, no zatleskajme, no. To bolo dobre. Dobrý. Áno. Dobre, Terinka, šikovná. Tak, šikovná. Vynikajúce. To si všimne, že je bez vodítka. No. Najťažšia prekážka. Teraz je tunel. Môže aj dookola. Môže, alebo aj zagadlo. Môže aj ty preliesť, ako nie je problém. Pôjde za tebou. Ešte rozmýšľam, že by sa dalo ešte kúpiť nejaké ten klasický kazetný. Lebo keď takto by sa niečo, tak nevie, čo robí s týmto. Tak, ešte. No a to je v polovičke. No, zatiaľ dobrý je. Čo má urobiť? No poď. Poď. Zoberiete ju. No, to vidím, že to poznáte. Všetci tam si Vidím, že to poznáte. No, čo to bolo len? Tak, posledné metre, poďme ešte. Tak, tlieskame. Terika. Pekne. Nemáš mluvča? Terika, poď. Nejdeš. Ona je veľká. Hej, veľká je. Počkaj, Monika ti pomôže. Nie, nazad. Podrž to, Linda prejde. Aj Linduška. Ona je veľká. Mama len za mimochodom. Takže to je naozaj Je stará mama. Áno, Linduška je v najlepšej forme teraz. Neprejdeme. Ak má niekto problémy s vekom, všímajte si, ako to treba riešiť. Dobre, tak to roztlieskame. Dobre, Mimi, preskočila. Dobrý spôsob. A teraz rýchlo. No, šikovne ešte trošku, dobre. Čakajúce, no, najťažšia prekážka teraz. Budeme si kapčiť. No! Ešte trošku, no, neboj sa. Tak, šikovný hovor.
Schody nie vie to veľké. To vie, to vie. No, na to som vedali. To bolo super. Vynikajúci čas. Dobre. Tak to dáme, dobre.